Je tento biznis v GTA 5 lepší ako Clerkenwell? Keď si to tak zoberiete, na Clerkenwell Farm Raid vám stačí prísť na túto lokáciu v mape, vlastne hneď vedľa tohto storu s oblečením a normálneho storu. Prídete k tomuto tu na žltému Včku, aby ste spustili mission na Clerkenwell Farm Raid. Po novom update táto misia vám dá iba 400 000. Za prvé splnenie od vlastne toho updateu by vám mala dať 600 000. Tento heist pozostáva zo 6 misií. Posledný Scene of Crime je vlastne ten Clerkenwell Farm Raid. Tým druhým biznisom je Mackenzie Field Hangar, ktorý nie je až taký dobrý pre začiatočníkov, pretože ho musíte kúpiť. Nachádza sa tu na mape, vedľa Mount Chiliadu. Tento hangár stál 750 000 tento týždeň. Po novom update, ktorý prebehol dneska ráno, tak už zľava nie je, ale bola 50% zľava, inak stojí 1 400 000. Keď vojdete tu do pracovne, tu viete vojsť k počítaču a spustiť, vlastne keď sa prihlásite ako CEO alebo MC, viete spustiť Oscar Guzman Flies Again alebo Request Work. Keď dáte Oscar Guzman Flies Again, tento vlastne heist spočíva tiež zo 6 misií. Pritom tiež The Titan Job je vlastne ten posledný heist. Odporúčam vám to robiť na hard mode, keďže za hard mode dostanete 750 000, čo je vlastne tých 50% toho, to je tých 50% tej ceny, takže jedným heistom si vlastne zarobíte, keď ste to stihli kúpiť počas toho vlastne 50%-ného víkendu. Budete to opakovať hneď, v podstate ako Clerkenwell. Sa mi zdá, že počas toho víku to dávalo aj dvojnásobný bonus, že vlastne 1 400 000 ste si zarobili na normálnom mode a na hard mode ste si zarobili skoro 2 milióny. 1 700 000 či koľko. Ja som ho kupoval počas toho víku, takže ja som musel to splniť na normál mode a tým pádom ten bonus som dostal na normál a nie na hard. Ale keď rozmýšľate, že idem kradnúť Iron Mill alebo idem kradnúť Mogul a ukazuje mi, že môžem ukradnúť ešte viac, mám to urobiť? Nie, podľa mňa nie. Neoplatí sa vám to, lebo dostanete možno smiešných 80 000, keď dorobíte všetky tie questy, ako side questy, že ukradnete na všetky Iron Mules a tak. A podľa mňa sa vám to absolútne nevyplatí, pretože keď to robíte na hard mode, nemáte ani jeden rebirth, proste máte jeden život a keď vás zabijú, idete od znova. Takže podľa mňa sa nevyplatí robiť to vlastne na ten bonus, na ten challenge. Titan Job, ako tú final misiu, by ste mali nájsť v odkaze v tomto shorte. Pokiaľ nie, tak by to malo byť najnovšie video na mojom kanáli. To by bolo z tohto videjka všetko a prosím vás, dajte mi vedieť do komentárov, či ste radšej za Clerkenwell alebo za Mackenzie Field Hangar.